Predstavte si svet, kde každý človek dostane pomoc vtedy, keď ju najviac potrebuje. Svet, kde sú empatia, podpora a spolupatričnosť na prvom mieste. Takýto svet pomáhajú tvoriť sociálni pracovníci, hrdinovia každodenného života. Vzdávame hold všetkým, ktorí menia životy k lepšiemu. Ich práca je neoceniteľná. Generácie pred nami budovali svet s nádejou, že ten po nich bude lepší. Dnes ho môžeme zlepšovať my každodennou podporou, porozumením a starostlivosťou o tých, ktorí to potrebujú. Sociálni pracovníci, úrady práce, sociálne poisťovne, charitatívne organizácie a ďalšie inštitúcie spoločne vytvárame silnú sieť pomoci. Ďakujeme dobrovoľníkom a anonymným hrdinom, ktorí nezišne ponúkajú svoju pomoc tam, kde je najviac potrebná. Často bez nároku na odmenu či uznanie prinášajú nádej tým, ktorí ju stratili a budujú mosty solidarity a ľudskosti. Nezabúdame ani na profesorov na vysokých školách, ktorí so zanietením pripravujú novú generáciu sociálnych pracovníkov. Vďaka ich vedeniu a múdrosti vznikajú kvalifikovaní odborníci. Oceňujeme všetkých, ktorí sa rozhodli venovať svoj čas, energiu a srdce tým, ktorí sa ocitli v ťažkej životnej situácii. Sociálna práca nie je len profesia. Je to cesta k lepšiemu svetu a ten budujeme všetci spoločne.